Ďalší. Dobrý deň, pán psychológ. Ja som sa prišiel poradiť za kamaráta, že čo má robiť, bo on čaká decko. Mlčať. Vyzeráte ako frustrovaný mladý človek, zaťažený traumou moderného informatického veku. Určite ste sexuálne neukojení. Ja som v pohode, to môj kamarát. Je homosexuál. A vy sa zatiaľ hľadáte. Vzrušuje vás, keď sa vás dotýka, čo? Ale ide, hej, pán psycholog, tá čo to rozprávate? Mne sa páčia normálne mladé baby, nie? Pedofil. Zlatučké dievčatká v školskej uniforme vám hovoria ujo, ujo. Ale fuj, už prestaňte, bo mi príde blivno, no. Kamarát čaká dieťa a nie je na to pripravený, nie? On čaká dieťa? Hej, zo svoju frajerku. Ešte sa nevzali, ale toto by ich mohlo zobrať. Tá som sa prišiel poradiť. Na to som tu. Určite mu pomôžeme. A vy vychádzate s jeho priateľkou dobre? Normálne celkom zlatá je. Usmieváva devčinka. Študuje v Košicoch na veteríne už 2. rokom. Otca má dajakého magora. Tá musí hovoriť, že chodí po večeroch na angličtinu. Sa volá... Zuzana? Joj, vy ste dobrý psychológ, keď na základe opisu aj meno uhadnete. Mladá je, tak má asi... 21 rokov. Najradšej počúva Eminema. No ja normálne žasnem. Vy ste normálne neskutoční. Býva na Prešovskej ulici číslo 13 a momentálne má depresiu. Hej, moment. Vy ho poznáte? Hej, Vidilino. Keď ste prišli za mnou, mali ste si aspoň prečítať menovku. To ja som ten magor, lebo ja som Zuzanin otec. A keď vás chytím aj s tým tuberáckým básnikom do rúk, tak z vás neostane ani masný flak. Ale pán psychológ, upokojte sa. Vyzeráte ako frustrovaný mladý človek, zaťažený traumou moderného informatického veku. Určite ste sexuálne neukojení. Hon! No, ale toto sú ľudia. Kamarát môj dobrý básnik, že by si našiel rýchlo dajakú robotu v zahraničí, bo toto nie sú normálni ľudia.